Už dlhší čas nie je umenie domenou len galérií a výstavných sieni. Krásne obrazy a sochy môžete vidieť na úradoch, v nemocniciach, kaviarniach, hoteloch, ale i v predajni automobilov. Známy slovenský umelec dnes spolu so svojou mamou vystavoval svoje diela. Čo vás inšpiruje vo vašej tvorbe? Ja mám svoj nevyčerpateľný zdroj, takisto aj moja mama, pretože dneska prezentujeme spoločné diela, je to naša taká 10. veľká expozícia. My máme grécku a mytológiu v podstate v krvi, takže toto sú motívy, ktoré budeme do nekonečna variovať a pretavovať ich do našich diel. Možno niekto si povie, že stále sa vrácať k niečomu, že sa vedieť tak rýchlo dopredu, že možno to nie je úplne najlepšie, ale vlastne v našom podaní aj v kombinácii vždycky do nových interiérov, do nových prvkov to veľmi zaujímavé pôsobí, takže toto je naša inšpirácia. Jedno dielo inšpirovalo aj Jana Ďurovčíka, aby vytvoril zaujímavú tanečnú choreografiu. Moja tvorba je to nejaký prienik do takého duchovného sveta každého z nás. Snažím sa, vlastne je to môj, ale nejako priblížiť alebo prepojiť tú realitu, ktorú žijeme a ktorá vlastne je tak magická, že v tých obrazoch sa snažím ju ešte vlastne jej dať takú poctu a ono tam to potom už dostáva sa do inej dimenzie, už to není tá realita, ale pritom je to ono. No, v tej fantázii tam je taký veľmi blízky vzťah toho, že čo sa nám zdá byť už ako sen. Lebo ten život v podstate niekedy taký aj je, keď je krásny. Dozvedeli sme sa od vás, že vaše výtvory tentokrát tematicky súvisia s touto výstavou. Prezraďte nám ako. Veľmi jednoducho. Achilles okrem toho, že vytvára veci, ktoré sa dajú dať na stenu, alebo do priestoru, alebo na stôl, tak mňa napadlo, ako spolupracovať, čo vytvoriť s Achillom, aby sme ja ako modná návrhárka mohli niečo vytvoriť. No a napadli ma samozrejme sklenené korzety, lebo to sa dá nosiť, takže sme to zrealizovali ešte minulý rok. No a vytvorila som vlastne celú kolekciu, kde sklenené korzety doplňajú vlastne moju kolekciu, ktorú som nazvala Zlatá kolekcia a minulý rok bola prezentovaná na New York Fashion Week, ale aj na Bratislavských modných dňoch. Okrem vystavovaných diel ste mohli uvidieť aj ďalší kultúrny program. Pre Západoslovenskú televíziu Katarína Strapko-Porubanová.